Vitajte na prednáške Pokročilé marketingové nástroje, ktorú pre vás pripravila firma Success Slovakia. Viac informácií o tejto firme a kontaktný formulár nájdete na stránke www.konzultacie.eu. Ako už aj nadpis vypovedá, budeme sa baviť hlavne o marketingu, o nástrojoch, ktoré sa na marketing používajú a skôr z takého pokročilého hľadiska. O čom sa budeme baviť? Ako prvé si prejdeme, čo je to marketing a aký je jeho účel. Za ďalšie si prejdeme, prečo je dôležité sa odlíšiť a ako to vieme dosiahnuť. Ako začať, prejdeme si jednotlivé kroky praktických úloh. Produktové portfólio, ako získať ľahkú cestu k vysokým predajom. 99% najbeznejších chýb v kampaniách. Ako ďalšie si prejdeme tajomstvo úspešnej reklamy. Ako vytvoriť správne verejnú reklamu a ako posledný bod 6 pravidiel úspešnej marketingovej kampane. Takže prejdeme ďalej a začal by som takou otázkou, že čo je to marketing. Často sa totižto stretávame s týmto slovom, kade marketingové nástroje, marketingové stratégie, marketingové riešenia a tak ďalej. Ale ja osobne sa častokrát stretávam s tým, že ľudia to nemajú správne pochopené. Takže prejdime si to, čo vlastne ten marketing samotný ten význam, čo to znamená. Takže je to vymyslenie, zabalenie a presunutie konkrétneho produktu do rúk určitej verejnosti. Taký najlepší príklad, alebo začneme postupne v rámci tej definície. Takže vymyslenie, hľadanie nejakej myšlienky, hľadanie nejakého podnetu, vyvíjanie nejakého spôsobu, skrátka nejaká myšlienka, vyvíjanie myšlienky. Taký najlepší prípad alebo príklad, čo ma napadá, tak je taká scénka, ten bohatý milionár, ktorý sedí v tej najvyššej kancelárii, v tej najvyššej mrakodrapovej budove a pozerá s vyloženými nohami niekde s dobrou cigarou a s fľašou vína, pozerá na západ slnka a rozmýšľa nad ďalšou stratégiou. Čiže marketing by sa tak dobre dalo použiť aj to slovo stratégia. Bolo by to niečo, čo naozaj dodáva dostatočne dlhodobú víziu a dlhodobé riešenie na to, ako nejakým spôsobom fungovať na tom trhu. Zabalenie je to vlastne ako taká časť, ďalšia v tejto definícii. Predstavme si napríklad firmu, ktorá dodáva nejakú vodu. Dneska je to celku moderná komodita. To zabalenie môže byť od malých, napríklad dvojdecových takých flaštičiek, až po rodinné balenie, niekde medzi politrovou, 7-decovou, litrovou fľašou, možno 1,5 litrovou. A to vymyslenie a samozrejme ten marketing súvisí aj s tým balením. Keby sme si zobrali taký príklad, tak tú malú fľašku, tú dvojdecovú by mohli nazvať napríklad ako detská voda. Môžeme tam napríklad niečo pridať alebo niečo ubrať, aby to zloženie jednoducho bolo vhodné pre deti. A mohli by sme toto propagovať v rámci tej marketingovej aktivity, že toto je voda, ktorá je určená pre deti. Mohli by sme nazvať nejaké väčšie balenie, ktoré by niečo obsahovalo alebo nejakým spôsobom sa líšilo v rámci toho balenia a to by sme prehlásili ako voda pre napríklad športovcov. Mohli by sme zobrať to veľké balenie a to by sme prehlásili ako rodinné balenie a jednoducho by sa to propagovalo v zmysle toto je balenie, ktoré vám ušetrí XY nákladov a je vhodné pre celú rodinu. A konec tej definície, alebo postupne ďalší krok tej definícii, je to presunutie produktu do rúk určitej verejnosti. Toto je dôraz alebo na zamyslenie sa a to je tá časť určitá verejnosť, to znamená definovaná, konkrétna, známa, cieľová verejnosť. Niečo v zmysle, ako určiť tú cieľovú verejnosť. Dobrý príklad by bol napríklad, ak sme právnik a identifikovali by sme, že máme služby, ktoré sú široko určené pre širokú verejnosť, napríklad od firemného poradenstva cez dedické konanie, cez rozvodové poradenstvo až po nejaké zmluvy a podobne, tak samozrejme naša konkurencia v rámci tých právnych služieb by bolo, že každý jeden iný právnik je konkurencia pre nás. To znamená, že v tej širokom
nejakom spektre tej konkurencie by sme sa ničím nevynikali a samozrejme bolo veľmi ťažko robiť aj reklamu alebo aj nejaké iné vety. Ale keď hovoríme z tej definícii marketing a keď hovoríme o tom, že vymyslenie, tak samozrejme vieme vymysleť aj nejakú určitú verejnosť, to znamená, že ten právnik sa vie zamerať napríklad len na rozvodové poradenstvo a hľadá si klientelu len v tejto časti a dokonca ešte aj v tom rozvodovom poradenstve by sa vedel nejakým spôsobom špecifikovať alebo nájsť nejakú ešte menšiu verejnosť, ešte viac sa fokusovať a samozrejme tým pádom by vedel voči tej konkurencii byť jednoznačne odlíšený a je lepšie aj z pohľadu financií, aj z pohľadu marketingu byť jeden, ktorý je v dave a trčí z toho davu a obsluhuje tú verejnosť, svoju vlastnú, ako napríklad jeden rozvodový právnik na 1000 klientov, ako byť právnik, ktorý má všeobecné spektrum služieb, ale má aj konkurenciu, ktorá je podstatne širšia a obsluhuje väčší počet klientov, ale jednoducho tá konkurencia ho kvázi ako keby udupala v tom dave. Čiže keď si pozrieme na tento obrázok, tak ten jeden modrý, ktorý sa odlišuje, panáčik, ktorý sa odlišuje od tých šedých, tak samozrejme jednoducho je ľahšie propagovateľný, ľahšie sa môže robiť reklama, ľahšie sa môže robiť pre neho marketing. Videli ste ďalšiu časť, upútavku na najbližší webinár, ktorý sa uskutoční na tému pokročilé marketingové nástroje, ktorý pre vás pripravila firma Success Slovakia. Ak sa vám to pozdávalo, teším sa. Ak nie, verím, že si viete pozrieť ešte aj ďalšie časti upútavky. A najlepšie by bolo, keby sme sa vedeli stretnúť vlastne pri sledovaní alebo pri prezentácii celého webinára. Takže ďakujem za pozornosť a želám ešte pekný deň.